Dobrý deň, volám sa Zoltán Garaj a pracujem na Astronomickom ústave Slovenskej akadémie vied v Tatranskej Lomnici. Zaoberám sa výskumom exoplanét, teda planét obiehajúcich okolo iných hviezd, než je naše Slnko. Dnes poznáme tisíce planét pri iných hviezdách. Možno si však položíte otázku, ako ich vlastne objavujeme. Veď väčšinu z nich nevidíme priamo ani najväčšími ďalekohľadmi. Jednou z najúspešnejších metód je tzv. Tranzitná metóda. Venuša v roku 2012 sa dostala presne medzi Zem a Slnko a na slnečnom disku sa objavila malá tmavá bodka. Ak by sme počas takéhoto prechodu merali jasnosť Slnka, tak zistili by sme, ako jasnosť Slnka poklesne. V roku 1999 bol nameraný prvý tranzit exoplanéty. Ten malý pokles jasnosti vznikol práve preto, že planéta prešla pred svojou hviezdou. Z hĺbky takéhoto poklesu vieme určiť veľkosť planéty. Z času medzi jednotlivými tranzity vieme určiť jej obežnú dobu. A ak podobných meraní nazbierame dostatok, dokážeme sa dozvedieť aj ďalšie informácie o planéte a jej atmosfére. Práve na takýchto zdanlivo jednoduchých meraniach stojí veľká časť moderného výskumu. Takéto merania je možné robiť aj zo Zeme, ale zemská atmosféra predstavuje významný problém. Turbulencie v atmosfére spôsobujú blikanie hviezd, znižujú presnosť fotometrických meraní. Navyše striedanie dní a nocí, počasie, oblačnosť často prerušujú pozorovanie. Preto sa významná časť moderného výskumu exoplanét presunula do vesmíru. Keď sa pozrieme na tento pohľad, vidíme veľmi zaujímavú vec. Prvá potvrdená exoplanéta pri hviezde podobnej Slnku bola objavená v roku 1995. To znamená, že exoplanéty skúmame len približne 30 rokov. Ak zoberieme do úvahy prvé vesmírne projekty súvisiace s hľadaním planét pri iných hviezdách, dostaneme sa približne na 40 rokov vývoja. Za tento pomerne krátky čas vzniklo približne 10 vesmírnych misií, ktoré sa exoplanetám venujú úplne alebo čiastočne. Je to veľmi rýchly rozvoj nového vedeckého odboru. Od prvých objavov sme sa dostali k systematickému výskumu tisícov planetárnych sústav. Niektoré z týchto misií boli zamerané na objavovanie nových exoplanét, iné na ich podrobné štúdium. Misia Kepler napríklad ukázala, že planéty sú vo vesmírne mimoriadne bežné. Test dnes pokračuje vo vyhľadávaní planét pri jasných a blízkych hviezdách. Cheops, ktorému sa budem venovať podrobnejšie o chvíľu, predstavuje ďalší krok. Jeho cieľom už nie je objavovať planéty, ale skúmať ich vlastnosti s vysokou presnosťou. A v najbližších rokoch budú nasledovať ďalšie misie, napríklad Plato a Ariel, ktoré nám umožnia skúmať planéty podobné Zemi a ich atmosféry. Cheops je vlastne skrátka z anglického názvu Characterizing Exoplanet Satellite, čo by sme mohli preložiť ako satelit pre charakterizáciu exoplanét. Ide o prvú misiu Európskej vesmírnej agentúry ESA, ktorá je venovaná výhradne výskumu exoplanét. Satelit bol vypustený v decembri 2019 a dodnes úspešne pracuje na obežnej dráhe okolo Zeme. Na rozdiel od misií ako sú Kepler alebo TESS, Cheops primárne nehľadá nové planéty. Jeho hlavnou úlohou je podrobne skúmať planéty, ktoré už poznáme. Dá sa teda povedať, že TESS funguje ako objaviteľ a Cheops ako detailný vyšetrovateľ. Keď TESS objaví zaujímavú planétu, Cheops sa na ňu môže zamerať a merať jej tranzity s oveľa vyššou presnosťou. Vďaka tomu dokážeme veľmi presne určovať polomery planét, spresňovať ich dráhy, v niektorých prípadoch dokonca získavať informácie o ich atmosférach. Začneme teda prvým príbehom. Prvý príbeh je vlastne astronomická detektívka. V astronomii totiž nie vždy dostaneme všetky informácie naraz. Niekedy máme len niekoľko stôp a musíme z nich poskladať celý príbeh. Presne taký bol prípad planetárnej sústavy s názvom HD 22946. V tomto prípade sme vedeli, že niekde v dátach sa pravdepodobne skrýva ďalšia planéta. Otázkou bolo, či ju dokážeme nájsť a zistiť, ako obieha okolo svojej hviezdy. Celý príbeh sa začal pri misii TESS. TESS pozoruje oblohu po jednotlivých sektoroch.
Väčšinu hviezd sleduje približne 27 dní a potom sa presunie ďalej. To znamená, že veľmi dobre nachádza planéty s krátkými periódami. Ak však planéta obieha ďalej od svojej hviezdy, môže sa stať, že počas pozorovania uvidíme iba jeden tranzit. Alebo dva tranzity, medzi ktorými sú približne 2 roky. Problém je v tom, že nevieme, koľkokrát medzi týmito dvoma udalosťami planéta obehla okolo hviezdy. Mohlo to byť 10 obehov, mohlo ich byť 15, mohlo ich byť aj 20. A každá z týchto možností znamenala inú obežnú dobu. Preto vzniká celý rad možných riešení. Hovoríme im periódové aliasy. Každý stĺpec na tomto grafe predstavuje jednu možnú obežnú dobu planéty. Práve to sa stalo pri hviezde HD 22946. Táto hviezda je pomerne jasná hviezda, vzdelená niekoľko stoviek svetelných rokov. Poznali sme dve vnútorné planéty. Jedna patrí medzi tzv. Superzeme, druhá medzi mini-Neptúny. Existovala však aj tretia planéta. Tá bola najzaujímavejšia, pretože jej obežná doba zostávala neznáma. Pri objave sústavy bol známy iba jeden tranzit planéty D. Objavitelia preto nedokázali určiť jej presnú obežnú dobu. Dá sa povedať, že sme poznali jej fotografiu, ale nepoznali sme jej adresu. Práve tento moment odštartoval celé pátranie po jej skutočnej obežnej dobe. Keď sme sa však k dátam TESS vrátili o niekoľko rokov neskôr, všimli sme si niečo zaujímavé. V dátach z 3. roku misie TESS sa nachádzal ďalší veľmi podobný pokles jasnosti. Tento signál bol v pôvodnej analýze považovaný za artefakt alebo náhodnú odchýlku v dátach. Nám sa však zdal podozrivo podobný prvému tranzitu. Mal podobnú hĺbku, mal podobné trvanie. Začali sme mať podozrenie, že nejde o náhodu, ale o druhý tranzit tej istej planéty. V tej chvíli sme už mali dve stopy. Tranzity zaznamenané misiou TESS. To však ešte nestačilo na určenie skutočnej obežnej doby planéty. Stále existovalo viacero možných riešení. Každé z nich predpovedalo iný dátum budúceho tranzitu. Na tomto obrázku vidíme jednotlivé kandidátske periódy. Každá z nich predstavovala možnosť, ako často planéta obieha okolo svojej hviezdy. Otázka bola jednoduchá. Ktorá z nich je správna? A práve tu sa ukázala sila misie KEOPS. Namiesto nepretržitého sledovania oblohy dokáže KEOPS cieľene pozorovať konkrétnu hviezdu v presne určenom čase. To nám umožnilo otestovať jednotlivé hypotézy jednu po druhej. Predstavte si, že čakáte na vlak, ale neviete jeho cestovný poriadok. Máte niekoľko možností, kedy by mohol prísť. Preto prídete na stanicu v jednom predpokladanom čase a sledujete, či sa objaví. Ak nepríde, túto možnosť môžete vylúčiť. Potom skúsite ďalší termín. A keď sme otvorili dáta z KEOPSu, za pár minút sme zistili, či máme pravdu alebo nie. Pri prvom pozorovaní sme očakávali tranzit podľa jednej z najpravdepodobnejších periód. KEOPS však nezaznamenal nič. To bolo veľmi dôležité zistenie. Hoci sme planétu nevideli, mohli sme jednu z možností definitívne vyradiť. O niekoľko dní neskôr sme pozorovali ďalší predpovedaný tranzit. Tentoraz však planéta objavila presne tam, kde mala byť. V tej chvíli sme vedeli, že sme našli správnu obežnú dobu. Z astronomickej detektívky sa stal vyriešený prípad. Planéta, ktorej obežná doba bola dovtedy neznáma, dostala svoj presný orbitálny kalendár. Keď sme poznali skutočnú obežnú dobu tretej planéty, mohli sme sa pozrieť na systém ako celok. Kombináciou dát z misií TESS a KEOPS sa nám podarilo výrazne spresniť rozmery všetkých troch planét. A práve veľkosť planéty patrí medzi najdôležitejšie parametre, ktoré môžeme z tranzitov určiť. Keď dnes porovnáme tisíce známych exoplanét, zistíme zaujímavú vec. Planéty sú prirodzene rozdelené do dvoch hlavných skupín. Menšie kamenné planéty, ktoré nazývame superzeme. A väčšie planéty s hrubšími atmosférami, ktoré označujeme ako mini-Neptúny alebo subneptúny. Medzi týmito dvoma skupinami existuje akási medzera, ktorú astronómovia nazývajú údolie polomerov. Na tomto diagrame vidíme, kam patria planéty systému HD 22946. Vnútorná planéta sa nachádza na strane superzemí. Obe vonkajšie planéty patria medzi mini-Neptúny.
A práve preto bolo dôležité nájsť správnu obežnú dobu planéty D. Bez nej by sme nepoznali skutočnú architektúru celej sústavy. Vďaka Cheopsu sa nám podarilo dokončiť skladačku a zariadiť všetky 3 planéty medzi najzaujímavejšie malé exoplanéty vhodné na budúci výskum atmosfér. HD 22946 nebol jediný prípad, pri ktorom sme pomocou Cheopsu určovali skutočnú obežnú dobu planéty. V rámci programu DUOS sme sa venovali celej skupine podobných objektov objavených misiou TESS. Je to zaujímavé preto, že v našej slnečnej sústave nič podobné neexistuje. Nemáme superzem, nemáme ani mini Neptún. Ide teda o typy planét, ktoré sú vo vesmíre veľmi bežné. Ale v našom vlastnom planetárnom systéme úplne chýbajú. Takéto planéty patria medzi najzaujímavejšie objekty pre budúce výskumy. Pomocou ďalších vesmírnych teleskopov budeme môcť skúmať ich atmosféry, pokúsiť sa zistiť, či sú tvorené prevažne vodíkom a héliom, vodnou parou alebo inými látkami. Práve preto je presné určenie ich rozmerov a obežných dráh také dôležité. Príbeh tejto planetárnej sústavy sa teda začal ako pátranie po jednej stratenej perióde. Nakoniec nám však umožnil lepšie pochopiť celú planetárnu sústavu a pripraviť ju na budúce podrobné štúdium. Druhý príbeh nás zavedie k systému, ktorému sa venujem už niekoľko rokov a ktorý patrí medzi najzaujímavejšie planetárne sústavy v blízkosti Slnka. Ide o hviezdu AU mikroskopy, ktorú astronómie často skracujú na AUMIC. Tento systém je pre nás výnimočné tým, že predstavuje akési okno do minulosti. Umožňuje nám sledovať, ako mohli vyzerať planetárne sústavy krátko po svojom vzniku. Práve preto sa stal jedným slavným cieľom pozorovaní pomocou Cheopsu. Môj príbeh z AU mikroskopy sa vlastne nezačal vo vesmíre, ale na Zemi. Počas doktorandského štúdia ešte som sa zapojil do medzinárodného projektu YETI, čo znamená Young Exoplanet Transit Initiative, čo v preklade by sme mohli hovoriť ako iniciatíva pre mladé tranzitujúce exoplanéty. Cieľ bol veľmi ambiciózny. Hľadať planéty okolo veľmi mladých hviezd. Väčšina známych exoplanét obieha okolo hviezd starých miliardy rokov. My sme však chceli vidieť planetárne sústavy takmer hneď po ich vzniku. Projekt YETI spájal observatória po celom svete. Keď na jednom mieste vyšlo Slnko, pozorovanie prevzal ďalší ďalekohľad na inom kontinente. Takto sme mohli sledovať mladé hviezdy takmer nepretržite. Práve vtedy som sa prvýkrát začal intenzívnejšie venovať mladým planetárnym sústavám. Skutočný prelom prišiel až s vesmírnou misiou TESS. TESS práve v roku 2020 objavil prvú planétu pri hviezde AUMIC a o rok neskôr až druhú planétu. Zrazu sme mali presne to, o čom sme počas projektu YETI celé roky snívali. Mladú planetárnu sústavu v našom bezprostrednom kozmickom okolí. A navyše takú, ktorú bolo možné veľmi detailne študovať. AU mikroskopy sa nachádza iba približne 30-32 svetelných rokov od nás. V kozmickom meradle je to naše susedstvo. Ide o červeného trpaslíka, teda hviezdu menšiu a chladnejšiu než naše Slnko. AUMIC má iba približne 24 miliónov rokov. To sa môže zdať veľa, ale v astronómii je to doslova detský vek. Naše Slnko má približne 5 miliárd rokov. Okolo hviezdy sa navyše nachádza rozsiahlý prachový disk. To je materiál, ktorý zostal po vzniku planét. Takéto disky už v našej slnečnej sústave nenájdeme. Práve preto je AUMIC pre astronómov taká cenná. Umožňuje nám pozorovať planetárnu sústavu v období, ktoré sme pri vzniku našej slnečnej sústavy nikdy nemohli vidieť. Na obrázku vidíme tento disk zachytený vesmírnym ďalekohľadom James Webb. Hviezda v strede je zakrytá, aby bolo možné zobraziť slabý materiál okolo nej. Práve v takomto prostredí vznikli planéty AUMIC B a AUMIC C. AUMIC preto nie je len ďalšia exoplanetárna sústava. Je to akési kozmické laboratórium v priamom prenose. Umožňuje nám sledovať procesy, ktoré sa v našej slnečnej sústave odohrali pred viac než 4 miliardami rokov. Mladé hviezdy však nebývajú pokojné. AUMIC patrí medzi najaktívnejšie hviezdy svojho typu.
Pravidelne produkuje silné hviezdne erupcie, ktoré sú často oveľa energetickejšie než erupcie na Slnku. Na tomto obrázku vidíme jednu z takýchto erupcií zachytenú počas tranzitu planéty. Pre astronómov je to zároveň problém aj príležitosť. Problém preto, že erupcie deformujú svetelnú krivku a komplikujú merania planét. Príležitosť preto, že nám umožňujú sledovať a študovať správanie veľmi mladých hviezd. Erupcie však nie sú jediným prejavom aktivity AUMIC. Povrch hviezdy je navyše pokrytý rozsiahlými hviezdnymi škvrnami, ktoré zohrali v našom výskume prekvapivo dôležitú úlohu. Pre astronómov predstavujú škvrny problém. Keď sa hviezda otáča, škvrny sa postupne objavujú a miznú z nášho pohľadu. To spôsobuje zmeny jasnosti hviezdy, ktoré môžu byť dokonca väčšie než samotný tranzit planéty. Ako to však vo vede býva, aj problém sa môže zmeniť na výhodu. Vďaka škvrnám dokážeme merať rotačnú periódu hviezdy. Je to podobné, ako keď sledujete bodku namalovanú na rotujúcej lopte. Z nej pohybu dokážete určiť, ako rýchlo sa lopta otáča. Spočiatku sa zdalo, že ide len o ďalšiu vlastnosť aktívnej hviezdy. Neskôr sa však ukázalo, že rotačná perióda hviezdy zohráva v systéme AUMIC oveľa dôležitejšiu úlohu. A práve tu sa dostávame k jednému z najzaujímavejších objavov celej sústavy. Keď sme začali analyzovať tranzity planéty AUMIC B, pozorované satelitom Cheops, všimli sme si niečo veľmi zvláštne. Planéta opakovane prechádzala ponad tie isté hviezdne škvrny. Na prvý pohľad sa to môže zdať normálne, ale v skutočnosti je to veľmi nepravdepodobné. Hviezda sa totiž neustále otáča a škvrny sa postupne posúvajú po jej povrchu. Keď sme sa na problém pozreli podrobnejšie, ukázalo sa, že medzi rotáciou hviezdy a obehom planéty existuje mimoriadne presný vzťah. Počas 4 obehov planéty sa hviezda otočí presne 7-krát okolo svojej osy. Astronómia takýto stav nazývajú rotačno-obežná komenzurabilita. Znamená to, že oba pohyby sa po určitom čase opäť dostanú do rovnakej konfigurácie. Je to podobné ako pri 2 ozubených kolesách alebo pri hudobnom rytme. Po určitom počte otočení sa všetko opäť zosynchronizuje a zopakuje sa rovnaká situácia. Vďaka tomu sme počas viacerých pozorovaní videli planétu prechádzať ponad tú istú hviezdnú škvrnu. Práve tento jav nám umožnil objaviť komenzurabilitu 7:4. Takéto presné vzťahy medzi rotáciou hviezdy a obehom planéty sú veľmi zriedkavé a naznačujú, že sústava AUMIC môže mať zaujímavú dynamickú históriu. Po objave komenzurability sme pokračovali v sledovaní systému AUMIC pomocou ďalších pozorovaní. Práve vtedy sa objavila ďalšia záhada. Pri výpočte budúcich tranzitov používame obežnú dobu planéty. Ak poznáme periódu dostatočne presne, vieme predpovedať tranzit s presnosťou na minúty alebo dokonca sekundy. Je to podobné ako vlakový cestovný poriadok. Ak vlak odchádza každú hodinu, vieme presne predpovedať jeho ďalší príchod. Pri AUMIC sa však ukázalo, že tranzity neprichádzajú presne podľa predpovede. Niekedy sa objavili o niekoľko minút skôr, inokedy o niekoľko minút neskôr. Tieto rozdiely boli príliš veľké na to, aby išlo o chybu merania. Namiesto presného rytmu sa pozorované tranzity pravidelne predbiehajú alebo meškajú. V prípade planéty AUMIC dosahovali odchýlky desiatky minút. V prípade AUMIC C boli ešte väčšie. Planéty sa totiž navzájom gravitačne ovplyvňujú. Ich dráhy preto nie sú dokonale pravidelné. Otázka bola jednoduchá. Čo tieto odchýlky spôsobuje? Jedna možnosť bola, že za nimi stojí ďalšia planéta. Druhú, ktorú zatiaľ nevidíme. Takáto planéta by mohla svojou gravitáciou meniť pohyb oboch známych planét. Iná možnosť bola, že časť signálu súvisí s mimoriadne vysokou aktivitou samotnej hviezdy. Každopádne táto záhada nie je ešte vyriešená. Chceli sme tiež zistiť, ako sú ich dráhy orientované v priestore. Sú podobne usporiadané ako planéty v slnečnej sústave? Alebo sa nachádzajú na výrazne odlišných dráhach? V tom čase sme už vedeli, že tranzity AUMIC neprichádzajú presne podľa predpovede. Ak chceme použiť taký spektrograf, musíme veľmi presne vedieť, kedy tranzit nastane.
Preto sme pozorovali s Cheopsom a súbežne aj s pomocou spektrografu Espresso, to na ďalekohľade VLT v Číle. Espresso totiž dokáže veľmi presne merať pohyb hviezdy počas tranzitu planéty. Predstavte si rotujúcu hviezdu. Jedna strana sa pri rotácii približuje k nám a druhá sa od nás vzdialuje. Keď planéta zakrie časť jednej alebo druhej strany hviezdy, vznikne malá zmena v spektre hviezdy. Práve tento jav nazývame Rossiterom-McLaughlinov efekt. Pomocou tohto efektu vieme zistiť, či planéta obieha približne v rovine rovníka hviezdy alebo na výrazne naklonenej dráhe. Je to podobné, ako keby sme sa nesnažili zistiť iba to, že auto prešlo po ceste, ale aj smer, z ktorého prišlo. Na tomto obrázku vidíme možné geometrické usporiadanie systému AUMIC. Vnútorná planéta AUMIC B sa zdá byť pomerne dobre zarovnaná s rotačnou osou hviezdy. Pri vonkajšej planéte AUMIC C však situácia nemusí byť taká jednoduchá. Naše merania naznačujú, že dráha planéty AUMIC C môže byť výrazne naklonená. V niektorých riešeniach sa dokonca približuje tzv. Polárnej dráhe. V slnečnej sústave obiehajú planéty približne v jednej rovine, podobne ako autá jazdiace po diaľnici. Polárna dráha by však pripomínala auto, ktoré sa rozhodlo jazdiť kolmo cez všetky jazdné pruhy. Ak sa takáto konfigurácia potvrdí, znamenalo by to, že systém AUMIC prešiel v minulosti dynamicky veľmi búrlivým vývojom. Mohli v ňom prebiehať gravitačné interakcie medzi planétami alebo iné procesy, ktoré zmenili pôvodné usporiadanie dráh. To je na AUMIC fascinujúce. Nie je to iba mladá planetárna sústava. Je to sústava, ktorá sa pred našimi očami stále vyvíja a odhaľuje nové prekvapenia. Prvé dva príbehy boli o objavovaní planét a o dynamike planetárnych sústav. V treťom príbehu sa posunieme ešte o krok ďalej. Pokúsime sa zistiť, aké podmienky panujú v atmosfére vzdialenej exoplanéty. Možno si teraz kladiete otázku, ako môžeme skúmať atmosféru planéty, ktorú nedokážeme priamo odfotografovať? Ako môžeme zistiť, z čoho sa skladá alebo akú má teplotu? Prvou možnosťou je tzv. Transmisná spektroskopia. Počas tranzitu prechádza časť svetla hviezdy cez atmosféru planéty. Atmosféra pritom pohltí niektoré vlnové dĺžky svetla viac než iné. Je to podobné, ako keď sa pozeráme cez farebné sklo. Takto dokážeme zistiť, aké chemické prvky a molekuly sa v atmosfére nachádzajú. Druhou možnosťou je emisná spektroskopia. Tá využíva situáciu, keď planéta zmizne za hviezdou. Hovoríme tomu sekundárny zákryt alebo sekundárne zatmenie. Predstavte si, že pozorujete rozsvietenú žiarovku a vedľa nej slabšiu lampu. Keď lampu na chvíľu zakriete, celkové množstvo svetla sa nepatrne zmení. Z toho rozdielu dokážete určiť, koľko svetla vyžarovala samotná lampa. Presne rovnaký princíp používame pri exoplanetách. Keď sa planéta schová za hviezdu, na krátky čas prestaneme prijímať jej vlastné žiarenie. Rozdiel medzi jasnosťou pred zákrytom a počas zákrytu nám prezradí, aká horúca je denná strana planéty a ako vyzerá jej atmosféra. Práve touto metódou sme skúmali planétu Kelt 7b. Chceli sme zistiť, aké podmienky panujú v jej extrémne horúcej atmosfére a či sa nachádzajú vrstvy podobné stratosfére na Zemi. Kelt 7b sa nachádza približne 20 krát bližšie k svojej hviezde než Zem k Slnku. V dôsledku toho dosahujú teploty na jej dennej strane viac než 2000 stupňov Celzia. Pri takýchto teplotách by sa roztali mnohé materiály, ktoré poznáme na Zemi. Ide o jeden z najextrémnejších svetov, aké dnes poznáme. Práve preto je Kelt 7 ideálnym laboratórium na štúdium exoplanetárnych atmosfér. Ak chceme pochopiť fyziku atmosfér v extrémnych podmienkach, podobné planéty sú pre nás mimoriadne cenné. Otázka teda znela, ako vyzerá atmosféra planéty, na ktorej panujú teploty vyššie než v mnohých priemyselných peciach. Práve na túto otázku sme sa pokúsili odpovedať pomocou dát z viacerých vesmírnych observatórií, medzi inými aj Cheops, TESS a ďalšie.
Keď sme začali analyzovať pozorovanie KELT 7b, použili sme model, ktorý ponecháva chemické zloženie atmosféry čo najvoľnejšie. Inými slovami, nechali sme dáta rozhodnúť, aké plyny sa v atmosfére môžu nachádzať. Výsledky naznačovali prítomnosť tzv. Teplotnej inverzie. To znamená, že vo vyšších vrstvách atmosféry teplota rastie. Na Zemi niečo podobné pozorujeme v stratosfére. Takéto správanie býva spôsobené látkami, ktoré efektívne pohlcujú žiarenie hviezdy a ohrievajú horné vrstvy atmosféry. V prípade ultrahorúcich Jupiterov môžu túto úlohu zohrávať napríklad zlúčenie titánu alebo vanádia. Potom sme vyskúšali aj ďalší model. Tu sme predpokladali, že atmosféra sa nachádza v chemickej rovnováhe. To znamená, že chemické reakcie prebiehajú dostatočne dlho na to, aby sa vytvorilo stabilné chemické zloženie. Prekvapujúce bolo, že aj tento model dokázal pozorovanie vysvetliť pomerne dobre. Výsledok už však nevyžadoval takú výraznú teplotnú inverziu. Je to podobné ako pri detektívke. Máte tie isté dôkazy, ale existujú dve možné rekonštrukcie udalostí. Obe vysvetľujú pozorované fakty, ale každá trochu iným spôsobom. To sa vo vede stáva pomerne často. Nie vždy existuje jedno jediné riešenie. Pri rozhodovaní preto nestačí pozerať iba na to, ktorý model lepšie opisuje dáta. Musíme sa pýtať aj na to, či navrhované riešenie je fyzikálne realistické. Model s voľnou chémiou síce dokázal reprodukovať pozorovania, ale vyžadoval pomerne nezvyčajné chemické zloženie atmosféry. Naopak model založený na chemickej rovnováhe poskytoval riešenie, ktoré bolo bližšie tomu, čo očakávame od atmosféry planéty s takouto teplotou. Nakoniec však zvyčajne uprednostníme riešenie, ktoré vytvára jednoduchší a prirodzenejší obraz. Keď už sme poznali teplotu a vlastnosti atmosféry planéty, zaujímala nás ešte jedna vec. Aká jasná alebo tmavá táto planéta vlastne je. Na opis odrazivosti planét používame veličinu nazývanú albedo. Albedo udáva, aká časť dopadajúceho svetla sa od planéty odrazí späť do priestoru. Napríklad čerstvý sneh má veľmi vysoké albedo, pretože odráža väčšinu dopadajúceho svetla. Naopak asfalt alebo uhlie majú nízke albedo, pretože väčšinu svetla pohlcujú. V prípade KELT 7b sme zistili, že planéta odráža iba veľmi malé množstvo svetla svojej hviezdy. Väčšinu energie pohltí a následne vyžiarí vo forme tepla. Ak by sme sa na KELT 7b mohli pozrieť zblízka, pravdepodobne by nevyzerala ako jasný oblakový svet podobný Jupiter. Skôr by pripomínala tmavú rozžiarovanú guľu. Tento výsledok veľmi dobre zapadá do obrazu, ktorý sme získali z modelovania atmosféry. Extrémne vysoké teploty totiž bránia vzniku jasných reflexných oblakov, ktoré by svetlo účinne odrážali. KELT 7b nám tak ukazuje, aké rozmanité dokážu byť planéty vo vesmíre. Od mladých systémov, ako je AUMIC, sme sa dostali až k svetu, na ktorom teploty dosahujú tisíce stupňov a ktorý patrí medzi najtmavšie známe exoplanéty. Počas posledných 30 rokov sme prešli pozoruhodnú cestu. Od objavu prvých exoplanét sme sa dostali až k meraniu ich atmosfér, štúdiu ich dynamiky, určovaniu ich fyzikálnych vlastností. Dnes už vieme, že planéty sú vo vesmíre bežné. Ďalšou veľkou výzvou je pochopiť, aké tieto svety skutočne sú. Misia ESA KEOP zohráva v tomto výskume veľmi dôležitú úlohu. Umožňuje nám s vysokou presnosťou charakterizovať známe planéty a pripravovať ciele pre budúce observatória. Výskum exoplanét sa však s KEOPSom nekončí. V najbližších rokoch bude nasledovať európska misia PLATO. Jej cieľom bude objavovať nové planéty, najmä pri hviezdách podobných Slnku, a určovať ich základné vlastnosti doposiaľ nevídanou presnosťou. Následne bude misia Ariel, ktorá sa zameria na atmosféry exoplanét. Bude skúmať chemické zloženie stoviek vzdialených svetov a pomôže nám pochopiť, ako planéty vznikajú a ako sa vyvíjajú. Každá nová misia nás posúva o krok ďalej. Od samotného objavu planét sme sa dostali k štúdiu ich atmosfér. A možno sa v priebehu nasledujúcich 10 ročí podarí nájsť svety, ktoré budú v niektorých vlastnostiach pripomínať Zem.
Práve preto patrí výskum exoplanét medzi najdynamickejšie oblasti modernej astronómie. Ďakujem za pozornosť.